Dobré ráno, vážení občania. Všetkých vás pozývame na veľké jarné upratovanie obce, ktoré začne dnes od 9. hodiny, potrvá do 14. Poupratujte si okolie svojho domu, pri záhradky, kanál pred domom. Zbavte sa zadarmo veľkoobjemového odpadu. Obec Závod je známa tým, že v jej okolí sa nachádza veľké množstvo skládok. Sme pripravení, rozhodnutí tento stav zmeniť. Jedným z tých opatrení je práve celobecné upratovanie obce. Tak v podstate hovorím, mrzí ma to, že pri pohľade na tú, dá sa povedať, spúšť, ktorú sme si narobili sami občania našej obce, že si niektorí ľudia nevstúpia do toho svedomia a neporozmýšľajú nad tým, že robia to sami sebe a hlavne teda svojim deťom a že nakoľko tiež určite chcú ísť na prechádzku, či už s obsom, alebo sami, alebo na bicykli a musia sa pozerať na ten bordel, ktorý sme si sami narobili, tak že si trošku naozaj nevstúpia do toho svedomia a neporozmýšľajú nad tým, ako tomu zabrániť a že nevytvárať takéto umelé čierne skládky, nakoľko to potom stojí strašne moc snahy a obetavosti týchto ľudí, ktorí sa tu dneska napríklad zišli. Niekto si to možno aj spozná. Tak ja to sem nevyvážam a vlastne chodím sem robiť poriadok po niekom druhom, ale tak je to naša obec, naša dedina a naše lesy, tak musíme sa starať. Prišla som sem preto, pretože milujem životné prostredie, učím biológiu a vychovám aj svoje deti, aj deti v škole k tomu, aby si vážili svoje životné prostredie a niečo pre neho aj urobili. Doma chceme mať poriadok a okolo seba nám je to jedno. Takže som odporúčala všetkým, aby v rámci rozcvičenia vlastného tela a ducha prišli a pomohli. No čo ma sem doviedlo, nakoľko chodím často na lesné plody a na huby, tak vidím tento neporiadok okolo obce a už som tu aj viackrát zberal odpadky a ale to je práca sisyfovská, to je nekonečná, to jeden človek neurobi nič s tým. Takže privítam iniciatívu tohto starostu, že to zorganizoval, že sa tu niečo poupratuje, ale pokiaľ to nevojde do hlav ľudí, tak sa tu nič nezmení. Oni radšej to odvezú, ale teraz, jak majú auta, to vozia už aj nie len 500 metrov, aj 2, 3, 5 kilometrov za obec to odvezú. Na autách to odvezú až niekam úplne ďaleko, hlboko dole sa vysypú fúru. No čo ja viem, čo s tým. Treba to upratovať, no. Nič iného tu nepomôže. Nie, ja som z Bratislavy. Ja len tu na chalupárim, ale hovorím, tým, že chodím sem po lesoch často na prechádzky, behať, bicyklovať, tak to vidím a ja to tu to neznesem, aby taký žltý flak, zelený flak, čierny flak, akýkoľvek flak v lese sa... tak som došiel zberať, no. Je to 1 miliontina toho, čo treba spraviť, ale kto si múdry povedal, keď chceš pohnúť svetom, pohni sám sebou. Začni od seba, no tak musíme začať od seba. Takže my sme prišli separovať zber, papiere, sklo, plast, železo, všetko to dávame na kopu, aby sme tu očistili našu krásnu prírodu. Škoda, že našu prírodu si tak naši občania Závoda, našej obce teda tak nevážia, že to takto dehonestujú. Dúfame, že prispieme k tomu, aby sa naša príroda očistila, bola čistá a naši občania si konečne uvedomia, že ak nebudeme mať čistú prírodu, tak nebudeme mať ani čistú vodu, ani čo učiť naše deti a obec alebo teda naša príroda už nám nebude k užitku. Trochu sa pozerať okolo seba, kto to robí, prečo to robí a podľa mňa nie je to žiadne bonzáctvo, ak sa potom zastaví človek na tom obecnom úrade a povie, že ten a ten človek, to a to auto z takého špezetkou to vyviezlo, nakoľko naozaj je to strašné. Vypočujte športový oznám, telovýchovná jednota Závod pozýva rodičov aj fanúšikov povzbudiť aj tých najmenších športovcov. O chvíľu o 10:30 sa na miestnom štadióne
Nadie dejó hasta que leña le cambio dejo. Niña. Dnešnému obecnému upratovaciemu dňu priaje nielen dobré počasie, ale aj skutočne veľká aktivita občanov. Niekoľko desiatok občanov využilo možnosť zbaviť sa zeleného odpadu, ako i stavebného odpadu. Okrem toho sa dnes čistilo okolie kostola, niekoľko ľudí prišlo nezištne pomôcť a vyčistiť i centrum našej obce. Okrem toho sa dnešný deň čistili aj černé skládky, konkrétne lokalita nad Jazierkom, kde približne 5 aktivistov čistí túto skládku a lokalita Obecná tehelňa, kde rovnako približne 10 aktivistov separovalo, čistilo túto skládku. Chcem sa všetkým týmto aktivistom poďakovať. Vyzvali sme jej listom všetkých neplatičov komunálneho odpadu na to, aby povinne prišli. Prišlo 5 týchto neplatičov, ktorí rovnako pomáhajú pri čistení skládok. Týmto dávame možnosť v rámci pravidiel ľuďom, aby sa zbavili komunálneho odpadu, stavebného odpadu, zeleného odpadu, tak ako to namiestia, neznečisťovali životné prostredie, nezakladali, nerozširovali čierne skládky, ktorých je v našich lesoch neurekom. Budeme v tom ďalej pokračovať. A nezostaneme len pri slovách a žiaľ budeme musieť pristúpiť aj k sankciám. Osobitne teda chcem sa všetkým poďakovať za ich dnešnú aktivitu. Ďakujem pekne a do budúcnosti počítame. Rovnako chcem vyzvať ďalších, aby sa nebáli, aby sa pozreli okolo seba a pomáhali čistiť našu obec. Je to jediná možnosť, ako začať riešiť spoločne všetky tieto problémy. Je to skutočne problém nás všetkých. Ďakujem pekne.